Bol to sex na prvom stretnutí. Tak neviem, ako by ste to k tomuto, poňali. K tomuto ja ako sexuolog sa nevyjadrujem. Nemyslím si, že by sme takéto konania párové mali podporovať, ale nemôžeme proti ním ani bojovať. Vieme o všelijakých menej štandardných eroticko-sexuálnych aktivitách, ale pokiaľ všetci zúčastnení súhlasia s tým, čo sa deje, tak do toho psychiater ani sexuolog nemá čo zasahovať. Pred 15, 10, 15 rokmi tak najpopulárnejšie príbehy boli Twilight a upíri a vlkolaci a to sa odrazilo aj v tej takej romantickej literatúre a tak, že ženy proste takéto veci priťahujú. Asi to v tom bude. Ak mám násilného partnera v posteli, to automaticky znamená, že môže byť násilné v reálnom živote. Takže ak sú nejaké také základné sadistické črty u toho partnera pri sexe, tak ako vnímam tieto informácie, ja mám načítané iba z našich prípadov a z takéhoto rešeršu, ale ak to neprekračuje hranice a dokonca sa niekedy aj veľmi komplementárne páry hľadajú, že muž má trošku sadistickejšie sklony, ale nič, čo by prekračovalo červené čiary, že neubližuje jej, taký 50 Shades of Grey štýl. Jasne. A to dievča má masochistické sklony, čiže sa jej to sexuálne páči. A neprekračuje to tiež červené čiary, lebo aj to môže prekračovať červené čiary, už to môže byť aj životohrozujúce. My sme také niečo preberali teraz v poslednej epizóde, ktorá vyšla v 108. Volá sa to Mám na teba chuť. To bol komplementárny homosexuálny pár, ale veľmi extrémny. Jeden bol kanibal a druhý sa chcel nechať zjesť. Tým spôsobom spáchal samovraždu s takým zvláštnym spôsobom, že to bolo pre neho vrchol rozkoše kvázi. Násilné sexuálne správanie napríklad v zmysle nejakej... Teraz použijem, je to klišé, ale je to citát, ktorý som sa stretol vo svojej znaleckej psychiatrickej činnosti. Zbi ma po mojom sladkom zadočku. Ja osobne by som takúto partnerku asi pravdepodobne nevyhľadal, ale sú muži, pre ktorých táto partnerka je presne komplementom jeho eroticko-sexuálneho zamerania. A on v normálnom živote vôbec násilnícky nie je. Pretože to je spojené práve s tým sexom. Áno, v bežnom živote on... Nie je tam tá spojitosť taká priama. Že... Nie, a hlavne tá násilnosť, a kedy títo sadisti konajú násilné trestné činy, tak práve keď nezvládnu ten svoj sexuálny put a keď ich ten premôže, aby konali... A konajú násilne voči nesúhlasiacej, odmietajúcej, dokonca braniacej sa. To takzvané viktimologické správanie žien, to je správanie, ktoré... Ja sa stotožňujem s pánom docentom Plzákom, s ktorým sme sa ešte osobne poznali. Hovoril, že nastúpiť ako stopárka do auta k mužovi, ktorý má ten svoj intimný priestor v tom aute, v minisukničke a preložiť si nohu cez nohu, tak je výzva pre toho muža. Áno, súhlasím s tým, takto sa správať je veľmi riskantné. Napriek tomu nemôžem súhlasiť s tým, že ten muž sa začne správať eroticko-sexuálne násilne voči tejto. A tuto poviem svoje klišé. Že civilizovaný muž sa aj k sexuálne veľmi voľne sa správajúcej a v erotickej sexuálnej sfére sa pohybujúcej žene správa ako k princeznej a chrapuň sa aj k princeznej správa ako k uštetke. Vrah sa človek, akože rodí sa vrahom, alebo sa ním stáva počas života? Ak napríklad vraždil zo sexuálneho motívu, tak tam asi vo viacerých prípadoch sa s tým človek narodí, s tou sexuálnou deviáciou, takou, s ktorou potom, ktorá ho do toho dokope.
Ale ak niekto vraždí pre nejaký zištný motív napríklad, alebo ja neviem, napríklad v nejakom afekte, tak to už sú trošku odlišné situácie. Že vlastne nie je vražda ako vražda. Není vrah ako vrah, áno, presne áno, tak. Áno. Akože ja chápem, že ten pozdejší život to vie ovplyvniť. Sme takí, že nesympatických psychopatov voláme psychopati a sympatických psychopatov hovoríme, že trpí poruchou osobnosti. Ako zistím, že je moja polovička narcis? Taký človek naozaj nemá rád nikoho, len seba a všetko svoje konanie prispôsobuje tomu, aby vyhovel svojim požiadavkám a svojim túžbám. No a potom sú viac alebo menej narcisticky zameraní alebo povedal by som narcisticky poznamenaní jedinci. Taký príklad môže byť, že asi každý pozná, že niekedy treba urobiť nejakú obetu a pre nejaké väčšie dobro, alebo napríklad aj pre to dobro vo vzťahu, lebo si dal vzťahový príklad, myslím, v otázke. Ale to narcis nedokáže. Ten vždy sa snaží pravdepodobne, alebo teda ak je tak silnejšie, narcisticky akcentovaná tá osobnosť, tak sa vždy snaží, že pre seba pretláčať tie svoje také potreby. A nedokáže urobiť ten ústupok pre toho druhého. Ale keď si to premietneme do psychosexuality, tak narcistická osobnosť hladí na svoje uspokojenie. A uspokojenie partnera, partnerky ju až tak veľmi nezaujíma. Naopak, empatický partner v psychosexualite je uspokojený najmä tým, že je uspokojený partner. Ja som pochopil pri tom spracovávaní, že tí ľudia si nevyberajú, že sa stanú vrahmi, čo zabijú 60 ľudí, alebo vystrieľajú kino, alebo vykuchajú doma manželku a vyrežú jej žiletkou plot z tela, jak ten Svitek, že častokrát ono, rôzne tie ich životné rozhodnutia ako keby smerovali k tomu takému tragickému koncu a aj z toho sa dá veľakrát poučiť, že môže to dopadnúť všelijak ten život, že není daný nejaký dobrý, že není vždy zaručený dobrý koniec a treba sa snažiť. Ale niektorí to samozrejme majú. Dedo má taký citát latinský, že chcúceho osud vedie a nechcúceho, myslím, vlečie. Takže to je také, čo túto podľa mňa... Volentem fata ducunt, nolentem trahunt. Aká z drog, ktoré bežne berú mladí, je podľa vás pre naše psyché najnebezpečnejšia? No, najzákernejšia droga je alkohol. Aj medzi tými ilegálmi? Kokain, heroín, áno, už po niekoľkých dávkach sa človek stáva závislým, ale ľudia sú veľmi opatrní voči týmto tzv. Tvrdým drogám. Bohužiaľ, veľmi sa rozšíril pervitín, ktorého účinná látka je metamfetamín, ale aj tak, aj voči pervitínu najzákernejší je alkohol, pretože závislosť od neho, pri pervitíne závislosť vzniká veľmi rýchlo, a veľmi rýchlo na ňu prídeme a podarí sa alebo nepodarí sa s tým niečo urobiť, to je, nebudeme to tu rozoberať, pretože to by sme tu boli do zajtra rána, ale každopádne u alkoholu závislosť vzniká veľmi plíživo, nenápadne a zrazu je ten človek ťažko od alkoholu závislí. Ja som teraz počul, že niektoré ženy nedokážu mať sex bez toho, aby boli opité. Že vlastne sa 4 ženy stretli v mojich nejakých akože známych kruhoch a sa rozprávali o sexe a jedna vlastne zostala zaskočená, že ostatné majú sex bez alkoholu. Že to je nejaké zvláštne. Hej, že to, mne to hovorila taká kamarátka, že proste, že ona nechápala, že ona sa ich pýtala, že babi, že vy akože... Však teda dáme fľašu vína a potom máme sex. Že no vlastne bez sexu už ani, bez fľaše vína ani sex nemá. No dobre, a pokiaľ by to bolo tak no. Bez toho alkoholu, tak by jej to bolo nepríjemné, alebo lebo v tom prípade by skutočne mala naozaj veľmi, veľmi naliehavo, dosť naliehavo radím, aby vyhľadala odbornú pomoc, pretože tam niečo s jej psychosexualitou nie je v poriadku. No to som si pomyslela ja, aj všetky baby, čo boli pri tom stole. Ešte mám jednu otázku, že medzi ľuďmi sa hovorí také, že keď som bol opitý, som to spravil, lebo neviem, a že či je pravda, že človek sa opitý správa tak, ako by sa v realite chcel správať. Lebo to brá nejaké morálne zásady. Je to klišé in vino veritas, vo víne je pravda.
Tak pravda bude niekde uprostred. Áno, niekedy sa taká horšia stránka osobnosti toho jedinca práve alkoholom odbrzdí, dezinhibuje. Je dobré, keď o tom ten človek vie a keď sa alkoholu takýto človek úplne vyhýba, pretože vyhovárať sa na to, že bol to, mali sme práve pri tom našom live vystúpení včera a predvčerom, tam sme hovorili o jedincovi, ktorý práve on sa... Nebol som opitý, nevedel som, čo robím. Mm-hmm. Býval sexuálne násilný už v minulosti, nikdy sa to nenahlásilo. To práve, že sa nenahlasujú tieto skutky. Ale ja chápem tie ženy, že ich nechcú nahlasovať, pretože pri tom vyšetrovaní advokát páchateľa jej kladie veľmi nepríjemné a zneucťujúce a znevažujúce otázky. Tak my hovoríme, že boli rozpoznávacie a ovládacie schopnosti zmenšené, ale len v dôsledku prostej opitosti, hoci ťažkého stupňa, ktorú si, hoci z nedbanlivosti, privodil sám. Toto každý vie, že v opitosti sa môže dopustiť skutkov, o ktorých by sa mu zatriezva ani nesnívalo. Ako začalo vražedné psyché? No, dedo, toto asi otázka na mňa, že? Určite áno. Ja som tam bol oslovený ako... Tak nič. Poradný, ako poradný hlas. A ako taký aj stále zotrvávam. Pokiaľ niekto hovorí, že áno, ale ty si taká najväčšia hviezda, a ja neni to pravda. Kľúčovou postavou a dušou podcastu Vražedné psyché je môj vnuk, magister Richard Mažonas, ktorý mňa oslovil. Lebo ja mám taký postavím príklad z tých slovenských, lebo vy ste už dosť do zahraničia vlastne idete s tými dielmi, lebo za tých slovenských zaujímavých prípadov nie je toľko, nie? V súčasnosti nasťahoval sa do môjho archívu, kde mám ešte aj odložené, ktoré už nemusím, mohol som ich už skartovať, ale mám tam odložené príbehy aj zo 70. a 80. rokov a objavil tam veci, na ktoré som sa ja už ani nepamätal veľmi a oživili sme to a vyzerá to tak, že niektoré z nich aj do toho vražedného psyché uvedieme. A prečo podľa teba ľudia si tak idú vraždy? No, ja si myslím, že ľudia zaujímajú tie extrémy, hociaké extrémy a momentálne extra ich zaujímajú extrémy, ale už aj akože v histórii rôzne tie báje, mýty, tak to boli dosť také všelijaké tragédie. Pravda. Že v tom asi ľudia sa aj Shakespeareovky sú tragédie. Čiže každý, ľudia majú radi takéto príbehy. Som len skúsil, či tam nie je nejaké pozadie zvláštne no, za tým. No je, možno. Počul som rôzne teórie. Napríklad aj u nás, že je to tak 60-40 muži a ženy, ale ženy sú teda tých 60. Okay. Áno, áno. Ináč veľa, to hej. Môžem asi potvrdiť z mojej skúsenosti. A v zahraničí je to ešte viacej. Ženy, hej. Paradoxne, a obeťami bohužiaľ sú ženy. Vo väčšine prípadov, akože nie vždy, častejšie, ale častejšie. Štatisticky. A že či náhodou tam není niečo také psychosexuálne, ale však to je asi na sexuológa zase otázka. Tak hádžem ti späť lobdu. Muž má dobíjať a žena má sa nechať dobíjať. Muž môže niektoré hranice prekročiť a žena sa tomu nakoniec podvolí. Áno, môžeme flirtovať, ale ďalej môžeme zajsť len potom, keď poviem áno s mojím súhlasom. Myslíte si, že pre mladých mužov nebezpečné sledovanie porna? Je tu hrozba, že sa stanem od toho závislým. Vieš ty, že ona ešte nemá 15 rokov? Byť vrah, musí jesť ľudí alebo niečo také. A ten vychovávateľ, keďže sa dozvedel o tom, že bol spáchaný trestný čin, tak to nabonzoval. Ona má počas akože úplne bežného fungovania, že je jedna osoba, aj sa identifikuje sama, ako sa iným menom volá, a potom, keď je pripitá alebo nejak extrémne vzrušená, tak je vlastne iné meno.